Militanti, ktorí podporujú hnutie Taliban, zároveň pohrozili, že plánujú ďalšie útoky. Pakistan preto spustí rozsiahlu vojenskú operáciu. A oblievalo a šíbalo sa aj vo výške 2000 metrov nad morom, na vrchole Chopku v Nízkych Tatrách. Mnohé lyžiarky čakalo na svahu prekvapenie. Bratislava Skopie. Nové priame spojenie ponúka od dnes letisko Milana Rastislava Štefánika. Hlavné mesto Macedónska doplnilo ponuku letného letového poriadku. Od apríla sa z Bratislavy malo lietať aj na hlavné bruselské letisko. Po teroristických útokoch je stále zatvorené, takže linka sa zatiaľ odkladá. V Bánovciach nad Bebravou chcú spracovávať gumový odpad zo starých pneumatík. Obyvatelia sú proti, obávajú sa znečistenia ovzdušia. Podľa majiteľa firmy pôjde o ekologickú prevádzku. Z mosta pod Strečnom na hlavnom ťahu Martin Žilina padajú kúsky betónu. Chodci sa pod ním boja prechádzať. Po moste prejde denne asi 30 000 aut. Zatiaľ na ňom iba znížili rýchlosť a upravili premávku. V Žiline by malo v najbližších 2 rokoch pribudnúť vyše 100 pracovných miest v oblasti informačných technológií. Americká spoločnosť GlobalLogic si mesto vybrala aj pre univerzitu. Študujú na nej odborníci, ktorých potrebuje. V Slovenskom raji otvárali studničky. Projekt organizuje každoročne Správa národného parku. Pomáhajú jej deti zo Spišskej Novej Vsi. Aj tentoraz vyčistili prístupové chodníky a okolie studničiek. Drugetovská kúria v Čachticiach sa rozpadáva. Niekdajšie sídlo Kataríny Nádaždyovej, teda dcery Alžbety Bátoriovej, má vážne poškodenú strechu. Pamiatkári nariadili obci, aby kúriu stabilizovali. Čachtice už predstavili projekt. Bádatelia medzi tým skúmajú podzemie. Objavili zaujímavú chodbu. Portréty žien, ktoré zanechali výraznú stopu v dejinách Slovenska, tvoria cyklus dokumentov s názvom Prvá. V rámci Febiofestu mali v Bratislave premiéru 2 z nich, o astronómke Ľudmile Pajdušákovej a prekladateľke Zore Jesenskej. Séria dokumentárnych filmov vzniká v koprodukcii RTVS. A ešte aktuálna správa. Pod Bratislavským prístavným mostom sa dnes prevrátil kajak s 2 osobami. Jednej sa podarilo zachrániť, po druhej už niekoľko hodín pátrajú záchranári. Správu priniesla televízia Markíza. Záchranári prehľadávajú tok rieky až po Gabčíkovo, čo je asi 30-kilometrový úsek. Podľa informácií Markízy je nezvestnou osobou známy slovenský ekonóm, riaditeľ Inštitútu finančnej politiky Martin Filko.